ďakujem vám, prajem do ďalšej storočnice veľa úspechov a verím, že naši právnuci budú takisto zabíjať ďalšie peniaze do tejto zastavy. Ďakujem za
Thank you.
Tak, Mareček, a ty sa zase. Ale dobre, nechne sa musíš. Aktualita.
Ja sam
Thank you.
Janko, tak si... Viete, musím sa ja nekom zavolať, či pomôcť. Nie, to je pravda, viete? Nie, ide o to, ale ako sa... Podpis. Idem na stoli nosiť ináč.
Není miesto. Není miesto. Nie, no, včera sme mali tak už príde na čo to to rozpadá. Nie, to nie.130, a koľko má byť celkom? 230. 230. 101 máme ešte klinice. A toho sa nám ešte chýbajú tie klinice. 7, 5. 5 chýba, no. A 7 bolo najvyššie urobených zlých. Ja mám pokrát. Doksuli to, no tak čo sa dá robiť? Ja, tá Matušovičia, kde je keby mi ten Romana Skovaču škatulu doniesol, na toto netrampa nesvieti. Teraz takto. Koľko tam máš dierok? Musíš ja nadovolať, nech si je dôvod tady, vieš? Co to je špeciálne, keď oni o tom nevedia, že... No si to páni môžu ísť teraz do hovosť. Hm? To páni zahrieš, že môžu ísť. Ďakujem za pozornosť.
to no. Rovnejšie zabudla ako ty. Ja to doma robím, no. Ty si sa zbudiel. Naše to zbudiel. Čo ňani? A čo ti je na prštek? Čo si aj ti pribíjal? Pribíjal. Dorezané. Ej, Nie, sa nemestí, ja bych sa môže hovoriť. Ako túto.
Dolarecký.